Takže toto sú ruské autobusy, prosím pekne. A ako vidíte, každý tu jazdí úplne... Každý jazdí tak, ako sa mu zachce. Pruhy sú síce takéto. Ale chodí, co chodí, hoci kde. A hoci ako. Takže ešte som tu našiel jeden chrám. Tak toto je hlavné námestie a veselo si tu chodí autička. Bez problémov. A toto je, som ešte našiel krásny park. Pravdepodobne veľmi pekne udržiavaný. Takže... Pravdepodobne novo vytvorený. Krásne. Nádherné. Zeleň, červeň, fialoveň, študenti si dělají ušči. Ničivo nedělají ušči. Tolika tak gulají ušči. Bábušky, zlato je. Irkutsk, Irkutsk. Tak a... Pravděpodobně hlavná fontána. Ještě pohled dookola. Fontána. Z druhé strany ten gospodárstvený nejaký oný, kde bývaš starosta, kde bol ten pôvodná, kde bola pôvodná katedrála. A toto neviem, čo tam pozadí je. Takže pri pohľade na túto krásnu fontánu sa s vami lúčim. Zatiaľ dovidenia.